Nejde to na silu hneď. No hej. Keď už nejde. Možno nepočítal som, že keď vieš. Nepočítaj, Keď teraz nejde. Na silu hneď. Ukáž, ja vyskúšam, či vojde. Nejde už, asi nevojde. Podrž. Tak ide, jak maslo. Tak skús ešte, či nepôjde ďalšie do Boha. Jak maslo išlo. Si bojem ma popadlo. No. Čo to ty chceš? No, už 3 som dal. 4 som dal. No to dávaj hneď. 5 som dal. Si bol kúkaj ma popadlo. Čo je, to ešte fúr ide. Jak stiskaš? Nikto mi jeden naboj nevedel dať, ja už som 6 dal. A však ruky ma bolia, popálenú ruku mám. Au. No, už 10 sunúka. No. Ma tu boli. Piči. Tak, pobúchaj. Asi bude stačiť. No, nie. A skús zase len tak, vieš. Napríklad jednu, tak. Počkaj. No, tak ďalej by ste. No do mňa akurát, to teraz akurát do mňa poletí. Čo bolo? A co? Au. Neviem. No teraz. Piči. Nebo v komore ešte naboja. Počkaj, musím vystreliť. Čo? A nič, zober toto, len tam uzavri. Nie tam. Tak. Au, moja ruka. Au, piči. Tak. Dá sa po jednom strela, dá. Paráda.